televízia joj uvádza Niečo dobré! Chcem veľkú udenú rybu! Však Pumba! Welcome to our clubhouse. Musím sa priznať, Timon, tá pieseň ma vždy dokáže chytiť za srdce. Now, who do you suppose Ja that viem, is? Pumba. No nič, to stačí. Timon, čo tu robíš? Pretáčam to na tú časť, kde nastupujeme my. Nemôžeš len tak niečo vynechať. Naopak, môj prasací priateľ. Na to slúži ovládač. Ale z toho budú všetci zmetení. Musíme sa vrátiť pekne na začiatok. Ale my na začiatku príbehu nie sme. Boli sme tam po celý čas. No áno, ale to nikto nevie. No tak im náš príbeh rozpovie. Počuj, mal by som nápad. Porozprávame náš príbeh. Oho, to je výborná myšlienka. Malý výlet do zákulisia. Odhalíme, čo sa dialo v pozadí. Bude to pohľad na príbeh, ktorý sa odvíjal v inom príbehu. Lebo nikto nevie, že sme v ňom boli, keď ešte nikto nevedel, že tam sme. To si vyjadril presne. Takže to znamená, že sa vraciame na začiatok? To nie, Pumba, nie. Vrátime sa hĺbšie. Ešte pred ten začiatok.